Úplne nemám vôbec s tým problém povedať, že prepáčte, mám teraz zlé obdobie, trochu sa potím, alebo sorry, mám nadváhu a z tej nadváhy to zo mňa vybehlo. Nikdy som nemala s takýmito vecami problém, pretože, a myslím si, že preto ma ľudia berú, pretože ja som veľmi úprimný človek. Ja som veľmi rada, že som v relácii, kde akýkoľvek brain fog je normálny. Je v pohode. Že vlastne, že si neviem spomenúť na meno svojho kamaráta, je v tejto relácii v pohode. Ja som si dokonca myslela, že ja som tehotná, lebo ja som cítila v sebe sa hýbať 5-mesačné dieťa a hovorila som si, akože môže byť 5 mesiacov, však ja som mala aj menzes aj všetko. Ako je to možné? Normálne som samu seba presvedčila v noci, som potom budila partnera, povedala som, ja som tehotná, prosím ťa, povedz mi, že nie, že akože bláznim. Som mi povedala, že prosím, však teraz máš menzes. No ale stalo sa mi, že som bola na javisku a šla som úžasne v redute a proste plné a naraz okno. Ale to nebolo okno, to bola hrôza. Jednoducho ja som sa tak zasekla, že ja som aj zabudla, že či to mám na tom papieri. A ešte si musím zacitovať tradične Evu Mázikovú. Ženy chceli byť emancipované a teraz sú unavené. A keď sa ocitne človek v nejakej psychickej kríze, tak väčšinou si hodí kotvu do minulosti a ako keby si načerpal trošku tej energie z tých svojich predkov. Je to strašne dôležité. To sú tie korene.